Tak prvý polčas podľa mňa z našej strany nebol zlý, hlavne ten úvod. 30 minút sme podľa mňa hrali s nimi vyrovnanú partiu, mali sme aj nejaké náznaky šanci. A potom druhý polčas po tej červenej to už bolo pre chlapcov ťažké. Čo podľa teba dnes rozhodlo a čo nám chýbalo? Taká väčšia kreativita vpredu, keď sme mali aj nejaké protiútoky, tak sme sa nevedeli presadiť a hlavne streľba podľa mňa nám chýbala. Tak treba brať do úvahy, že super je fakt kvalitný a nie je podľa mňa, nedá sa celý zápas vlastne hrať s nimi vyrovnanú partiu. Oni sú fakt výborní na lopte, takže ja si nemyslím, že sme nejak zle hrali, proste s takýmito supermi je ťažko hrať celých 90 minút. Čom bol náš super najnebezpečnejší? Tak hraje smerom dopredu, ak majú výborných technických hráčov a ukázali to aj dnes. Ako si ty videl tú 69. minútu, inkriminovaný moment? Tak nechcem to nejako rozoberať, ale podľa môjho názoru, teda ja viem, že som sa ho ani, žiadny kontakt tam nebol a rozhodca, neviem, nechcem to komentovať. Výsledok 0-2 nám však stále dáva šancu do odvety. Áno, tak doma sa budeme snažiť dať rýchly gól a podľa mňa bude to otvorené.